Nakrúcanie seriálu prekazil koronavírus. Herci aj štáb však pred pár dňami začali makať opäť. Bez rúšok, no s COVID testom vo vrecku. Tak, pokladce, tiše všude. A potrebujete čas? Potrebujete, aby vás nikto nerušil? Ja vám to vybavím. A akcia kamion! Hurá, takto si povedali všetci herci aj štáb, keď dostali zelenú na nakrúcanie minisérie Ultimátum. Tak neviem, či sa mám teda ešte chrániť, ale sme otestovaní, sme pripravení točiť. Ja som rád, že sme v práci a že sa Slovensko dostáva do normálu. No ja som mimoriadne rada z viacerých faktorov, od finančného po to, že jednak sme sa na toto pripravovali, na tento seriál, a veľmi sme sa na to tešili a potom zrazu proste sme pár dní natočili a koniec. Ja som bola velice natešená na nejaký lidský kontakt a lidský nejaký jako združování, takže ja som nadšená a je mi sympatický a príjemný, když někdo prostě přijde a rovnou jako obejme, jako že už se to jakoby může. Právě, že jsem měla taky pocit jako v nedělu večer, keď jsem chodila do školy, že bylo dobré, tak pocitě bylo dobré doma. A zaraz, že ho vidím, no. Ale tešila som sa, jasne, že som sa veľmi tešila. Kým štáb, ktorý je tiež testovaný, nosí počas nakrúcania rúško, herci majú výnimku. Museli však absolvovať COVID test. Nebolo to veľmi príjemné, na dvakrát som to dal, ten nos, ale zase je to, dá sa to prežiť. A s negatívnymi testami chodíme len do roboty a domov a z domu do práce a z práce domov. A chceme byť zodpovední, tak nechodíme samozrejme nikam do reštaurácií, do obchodov a podobne. Možno aj výhoda toho deja rukojemníckej drámy, že od istého momentu skutočne sa bavíme s tými istými hercami, kontinuálne s tým istým štábom, že nám neprichádzajú, neodchádzajú noví ľudia. Erika Barkolová, Televízia JOJ.